Dobre, takže ako to je? Počúvam vás. Viete čo? Vy ste osoba verejne činná, dobre? Čiže vy tento úkon musíte strpieť podľa ústavy Slovenskej republiky, dobre? Tuto nie sa nenachádzajú žiadne utajované skutočnosti. Pracujete vo verejnej správe pre občanov, dobre? A všetky úkony, k tým, že ste tu nastúpili, už ste si to mali skôr rozmyslieť, či chcete byť alebo nechcete byť nahrávaná. To nie je vaša osobná, to nie je činnosť osobnej povahy, to je činnosť, viete akej, verejnej povahy, dobre? Aký postup, dobre. Ak máte záujem, samozrejme, každé odovzdanie financí, túto pokladni, dostanete k tomu spätný doklad, samozrejme. Dobre, ale keď nemám peniaze... Môžete platiť aj v hotovosti, môžete platiť aj kartu. Dobre, ale nemám ani peniaze, nemám ani kartu, dobre? Ja potrebujem potvrdenie o trvalom pobyte. Áno, prišla som, nahlásila, splnila som podmienky, dobre? A teraz potrebujem to potvrdenie. Tak si ho prosím, to potvrdenie. Vy mi tvrdíte, že mi ho dáte za poplatok 5 eur, áno? Ja neviem, či si to želáte, alebo nehnevajte sa na mňa, či si to želáte, alebo neželáte si to. Proste je to treba vyriešiť, dobre? Tak spíšte so mnou zápisnicu, že som tu takú požiadavku mala. Do zápisnice to spíšete so mnou, dobre? No, ale... Ja môžem ešte na sociálnom odbore preveriť, či existuje nejaká možnosť sociálnej pomoci, v rámci ktorej vám ako mestská časť zvie tento poplatok. Výborne. Napríklad odpustiť. Výborne. Ale to je zase výborne. Odný proces, kedy vy musíte ísť už nie tu ku kolegyňam, ale na sociálny odbor. A tam proste sa rieši sociálna situácia klienta. Dobre, dobre. Výborne, aj to je riešenie. Výborne riešiť, samozrejme, len hovorím, že túto kolegyňu nevyriešite, lebo oni vyslovene musia prijať ten správny poplatok. Čiže akým spôsobom si ho možno budete vedieť vybaviť na sociálnom odbore. Dobre, lenže tento poplatok je viazaný na nejaké konkrétne tlačivo. Áno. Súhlasíte so mnou? Áno. Výborne, fajn. Keď ja chcem iné tlačivo, na hlavičkovom papieri miestneho úradu napísané, chcem úplne iné tlačivo. Čiže nechcem to tlačivo, ktoré sa spoplatňuje 5 eurami, pretože 5 eur je veľmi veľký poplatok, neprimeraný poplatok. Môžem vidieť tlačiva hociaké, ktoré si klient zmyslí. Čiže tie tlačiva sú nejakým spôsobom schválené, sú tlačiva, ktoré sú platné. Áno. A tie sa vyplňujú. Áno, dobre. Lenže ja som si tu prihlásila trvalý pobyt. Je to fakt? Nebola som tu, ale keď vidíte, že áno, tak asi áno. Áno, je to fakt. Dobre. Čiže potvrdenie o tom, že som si tu prihlásila trvalý pobyt, je niečo, čo by som mohla chcieť protizákonne? Nie, ale hovorím, že sú za to vyrúbené, stanovené správne poplatky. Ale ja nemám na to, aby som tie poplatky zaplatila. To hovorím, že preto vás chcem túto kolegyňa poslať na sociálny odbor, keď teda máte nejaké finančné situácie, dobre, keď dobre, viete uhradiť dobre, nejaké poplatky, dobre. Ktoré by ste uhradiť mali, tak je tu možnosť riešenia cez sociálny odbor, kde vám naše pracovničky veľmi radi ochotne pomôžu. Dobre. A teda, ale to tlačivo vy môžete vydať teraz, a dodatočne sa to môže vyriešiť. Keďže to tlačivo potrebujem teraz. A že nemá na počítači 5 eur a ja keď mi ich nikto nedá, tak ich budem musieť platiť ja. Tak ich môžete vyfakturovať, dobre? Ale ja ich nie... Máte tu také oddelenie, áno, ktoré môže vyfakturovať. Fakturujete bez ale... čokoľvek. Môžeme ísť teraz napríklad na sociálny odbor, ako kolegyňam, ktoré nám budú ich poradiť? Môžeme, ale ja potrebujem to tlačivo. Môžeme tu chodiť po celom úrade, môžeme ísť za pánom pekárom, môžeme ísť za kýmkoľvek, rozumiete? Ja chcem to tlačivo. Hej, ale to je proste nejaký postup. Dobre, povedzte mi, či táto karta je utajovaná skutočnosť, že nemám právo si ju odfotiť. Kartu proste prihlásená, podpísaná. Hej, pani, keď by tam na tej karte niečo nebolo dobre, tak mi to nepodpíše. Keď mi to podpísala, my ju zakladáme do zakladačky. Aspoň keď sme boli na školení, pán Dlapa povedal, že proste tá karta ostáva u nás. Ale ja ju neberiem od vás. Ja ju od vás neberiem. Ja chcem fotokópiu. Ja mám právo kdekoľvek si urobiť akýkoľvek záznam, kde sú moje údaje. Rozumieme sa? Tak prečo by som si nemohla tejto, okrem tých, kde sú utajované skutočnosti? Dobre? Neberiem tam telefón, ani ministerstvo. Zavolajte pani hovorkyni, zavolajte pani prednostke, zavolajte pánu pekárovi, zavolajte, vybavte špeciálne povolenie. Mne je to jedno, čo urobíte, keď vy tu máte takéto nariadenia, sú to byrokratické nariadenia, rozumiete? Vy to potvrdenie mi môžete dať. Že
Zákon je taký, že táto verejná správa je tu pre občanov. Taký je zákon. Dobre? Je tu z peňazí, všetko je platené, všetko je platené. Áno, všetci musíme dodržiavať zákony. Absolútne všetci musíme dodržiavať zákony. Ja si prosím len jedno, výborne. Vy neporušíte zákon, ak mi dáte jedno potvrdenie, že som u vás prihlásená na trvalom pobyte. Porušíte nejaký zákon? Keď si ho nezaplatím, porušíte nejaký zákon? Keď si ho nezaplatím a vy dáte mi to tlačivo. Neporušíte žiadny zákon, rozumiete ma? Máte právne vzdelanie, prosím vás? Právnik nie som. Ale či máte právne oddelenie? Ja sa len pýtam, či máte právne vzdelanie, či viete posúdiť v podstate, či jednu vec môžete podmieňovať druhou. No nemôžete do zákona, rozumiete? Dobre, mne sa páči, jedna vec je sociálny odbor, druhá vec je správny odbor, ktorý nám dá už k tomu právny výklad. Lenže ja ho potrebujem dnes, to tlačivo. Zajtra idem na súd a potrebujem ho dnes. Čiže nechajte za kontakt a sa vám ozveme, dobre? Vážne? A keď sa mi neozvete, čo budem urobiť? No, ozveme sa vám. Ozvete sa mi. Áno. Tak toto je taký prísľub. Viete čo, buďte taká láskavá, zariate, aby mi to tlačivo proste iba vytlačili a keď nie je to spoplatnené, napíšte mi jedno potvrdenie, že si prosím, jedno potvrdenie, potvrdzujeme, že táto pani tu nás sa prihlásila na trvalom pobyte. Dobre? Trošku nešadárna situácia, že tak prosím vás, nechajte tu kontakt, my sa vám ozvieme. Ja neodídem dovtedy, kým to tlačivo odtiaľ nedostanem, lebo iné riešenie neexistuje. Dobre, výborne, počkám, pravdaže, počkám. Počkám, tak dokedy mám na vás čakať? Koľko to bude trvať? Alebo či si to mám ísť sama po celom úrade pobehať? Jedno potvrdenie. Ja, viete, čo chcete? Na hlavičkovom papieri, že som sa tu prihlásila. Nie spoplatnené toto. Dobre? Ďakujem. Takže občan, ty si len plať a plať a plať. Jedno potvrdenie na hlavičkovom papieri chcú za 5 eur. Tak toto sme sa dopracovali. Toto nebolo ani v tom predošlom systéme.